Keď dá súd právoplatný a jasný rozsudok v roku 2024, neviete ho rešpektovať. Kolegovia, pán Kostolný či pani Balogová, prosím, uvedomte si, že rovnako ako ja, tak ani vy nie ste tí, ktorí tu budú určovať, kto je či nie je antisemita, neonacista, fašista a podobne. Nemôžete vy svojvoľne kohokoľvek nazvať, že je fašista alebo nie je fašista v prípade pána Bombica. Nie je fašista, nie je fašista, nie je fašista. Máme na to nezávislé súdy na Slovensku. Prehrali ste? Prosím, ak máte správny charakter, mali by ste vedieť právoplatnú prehru prijať. Nie je fašista, nie je fašista, nie je fašista. Jedného dňa celá táto nosatá žumpa skončí žaravým kutáčom cez riť. Odporné, hnusné, nosaté netvory. Všetci skončíte za rebro zavesený na tom najvyššom kandelábri na SMPčku a ja budem stať v prvej rade a tlieskať. Nie je fašista. Ako je možné, že som sa vám vyšmykol cez 3 zatýkače? A to ešte stále nie som na Slovensku. Až potom sa začnú diať veci.